Odhaľovanie busty kontroverzného maďarského politika z čias druhej svetovej vojny Jánoša Esterházyho sa skončilo v Košiciach policajnou akciou a zatknutím maďarských nacionalistov. Predchádzala tomu bitka. Podľa všetkého tu máme ďalší slovensko-maďarský škandál. Stáva sa už pravidlom, že na Slovensku odhaľovanie maďarských sôch sprevádzajú incidenty. Nebolo to ináč ani tento raz v Košiciach. Odhaľovanie busty Jánoša Esterházyho sa konalo na súkromnom pozemku. Preto ho slovenskí priaznivci spočiatku narúšali len spoza plota. Dávali o sebe vedieť pokrikmi a spevom. Okolo hory splanul les od zápalky. Je to provokácia. Odhaľovať sochu, teda bustu, vonnému zločincovi. Atmosféra sa začala zahusťovať, keď známy košický výtvarník obviazal sochu toaletným papierom a hádzal po nej zvitky papiera. Pán konzul Jánoš Serenčiš a pán Juraj Major odhalili pamätník Jánoša Esterházyho, dielo akademickej sochárky Ďurky Matoš. Potom sa mu mladíci z Maďarska, označení aj fašistickými znakmi, rozhodli tašku s toaletným papierom zabať a konflikt bol na svete. Aj keď pravdepodobne výtvarník fyzický konflikt začal, maďarskí priaznivci doňho neváhali na zemi kopať. Som vyjadroval protest proti tomu, aby sa v Košiciach takmer na verejnom priestranstve odhaľovala socha antisemitu a fašistu. Aj keď je socha Esterházyho na súkromnom pozemku, pozerá sa na ľudí z ulice. Práve na tomto mieste bol niekedy prvý slovenský ústavný súd. Z Košíc Jozef Kačmáry, televízia Joj.